Zdravím vás, milí priatelia. Možno ste podobne ako ja už videli na internete množstvo videí a fotografií toho, čo sa deje práve na Slnku. A musím povedať, že súčasť môjho vedomia je aj solárne vedomie nielen materského slnkára, ale aj centrálneho galaktického slnka a ich pôsobenie je v tomto období skutočne veľmi intenzívne. A o tom svedčia aj obrovské zmeny práve na našom slniečku a vytvorenie koronárnej diery. A ja som sa svojich sprievodcov pýtala, aký vplyv vlastne má táto udalosť z posledných dní, ktorá sa udiala na Slnku, na náš vývoj a náš praktický život. A samozrejme z tých vysokofrekvenčných úrovní prichádza odpoveď, ktorá sa týka aj teda toho vyššieho vedomia, nie zamerania sa na starý systém a naše staré alebo 3D vedomie na zameranie materiálnu realitu. A teda odpoveďou bolo toto posolstvo, v ktorom prostredníctvom svojho vyššieho ja a vysokofrekvenčných bytostí z rôznych úrovní som dostala určité obrazy a prílev informácií. Koronárna diera, ako si už navnímala, je vývojová príležitosť, kozmické okno, ktoré nazývate portálom. Otvára sa vám cesta vývojového skoku prostredníctvom po sebe nasledujúcich solárnych búrok a výronov koronárnej hmoty, pôsobiace na vašu nekodovanú DNA, čo si vyžaduje istú pripravenosť vstupu vysokofrekvenčnej gamaplazmy do nášho planetárneho energetického poľa a biopoľa človeka. A jedná sa o otvorenie nielen jednej cesty, ale aj viacerých ciest. Hovoríme o bifurkácii, trifurkácii časových osí, a teda možných realít, ktoré v rôznom vedomí zažívajú ľudia rôznym spôsobom a vzhľadom k rôznej vibračnej úrovni a stavu vedomia, tak aj tá budúcnosť ľudstva leží na niekoľkých možnostiach a teda rozličné reality pre rozličných ľudí. Vzhľadom k rozdielnosti vo vibračnej frekvencii a vedomí bytosti v tejto realite zažívame teda tieto energetické a astronomické udalosti, či už prirodzené alebo umelo vyvolané. Zažívame ich alebo vnímame ich individuálnym spôsobom podľa vlastnej úrovne chápania, a teda niekto aj vôbec, hej? A teda napriek tomu, že pôsobenie týchto energií na našu DNA, na naše bytie, zažíva každý, hej? Každý z nás spôsobom, akým reaguje, hej? Tak ovplyvňuje kvantové pole na základe toho, čomu verí, čo očakáva, čím je naplnený, na čo sústredí pozornosť. A spätne teda ovplyvňujeme aj kolektívne vedomie a spätne potom kolektívne vedomie ovplyvňuje aj nás všetkých. Takže je veľmi dôležité, čo my vlastne sami poskytneme, čo sami dávame, vyžarujeme do kolektívneho vedomia a akým spôsobom my pôsobíme na kvantové pole. Na čo sa sústredíme. A teda pre manifestáciu vedomé tvoriacich bytostí, ktorí sa snažia v tomto momente tvoriť nielen pre seba, ale pre celý kolektív tú novú zem, tú vysnívanú realitu,
kde všetci budeme rovnocenní v miery harmónii, láske a prosperite budovať spoločne nejaké kreatívne projekty pre všetkých, tak je veľmi dôležité zamerať sa na konštruktívny výsledok v rámci tohoto pôsobenia, pretože v kolektívnom vedomí vlastne je veľmi veľa energií, strachu, úzkosti a obáv z tej nielen prítomnosti a samozrejme budúcnosti. Hej. Sú tu rozličné scenáre, ktoré predpovedajú ľudia v rôznej úrovni vedomia a podľa úrovne vedomia zase ďalším buď veria, ich ďalej propagujú a teda pridávajú tú svoju energiu, to, na čo sa sústredia, hej, do týchto rozličných scenárov. A tie scenáre sú od tých Armagedonov cez ten druhý príchod Krista, ako som už aj v minulosti vravela, cez príchod záchranných síl galaktických, alebo naopak, hej, je tu logicky tá budúcnosť tej umelej inteligencie a tých, ktorí ju protežujú a ktorí jej umožňujú sťahovať svoje vlastné vedomie. A ďalej sú tu mnohé iné scenáre, či už vojnové, alebo akékoľvek, hej, najmä veľmi deštruktívne. Hej. A tak tí, ktorí už vieme, že je nevyhnutné zamerať sa na tú konštruktívnu realitu, tak to potrebujeme urobiť práve v čase tých vysokofrekvenčných vln energie, hej, aby tieto vlny, ktoré sú silnou energiou, posilňujúcou energiou, ktoré posilňujú všetko v tejto realite, aby posilnili práve to, čo je pre nás dobré, hej, čo súvisí s tou našou vysnívanou realitou. A tak sa na to potrebujeme sústrediť aj v čase, keď nás rozptyluje množstvo rozličných negatívnych správ a scenárov. A k tomu sa viažú aj moje posledné vnemy. A teda s tým, ako sa zvyšuje vibračná frekvencia jednotlivcov a rozširuje vedomie, aktivujú sa naše schopnosti, našej nekodovanej DNA, naše vnútorné schopnosti, tak sa zvyšuje aj zodpovednosť za spôsob, akým používame tie novo nadobudnuté schopnosti a novo nadobudnutú silu. Hej? A ja vždy odporúčam, robte to prostredníctvom srdca, to je jediná záruka, že túto silu nezneužijete. A mnohí vlastne získavame určitú kvalifikáciu, spirituálnu kvalifikáciu, určité schopnosti nielen pre kvalitu nášho individuálneho života, skvalitnenie nášho individuálneho života a pozdvihnutie, ale najmä pre pozdvihnutie celej planéty a vedomia ľudstva. A teda stojíme na prahu dôležitých udalostí. A viac ako ich vonkajší prejav je dôležitejší vplyv na náš vnútorný stav a spôsob, akým na ne reflektujeme a ako sa v nich zachováme. A teda naša myseľ v tomto procese zohráva podstatnú úlohu, pretože je to tá naša súčasť, ktorá je najľahšie manipulovateľná a v súvislosti s ňou potom aj tá emocionálna manipulácia. A stávalo sa to aj v minulosti, ale v súčasnosti ten nástroj manipulácie prostredníctvom mass médií je oveľa väčší. A teda, ako vravím, je tu množstvo rôznych predpokladov, rozličných budúcností, ale množstvo z nich v ľuďoch nevyvoláva pozitívnu odozvu, ani v rámci myslenia, ani v rámci emócií. A tak ľudia očakávajú vytúženú zmenu. Lenže to, čo sa deje, vždy ten systém sa snaží, hej, tí tvoritelia toho systému,
ktorí ho vytvárajú, sa snažia v čase, keď ľudia túžia po tých zmenách, priniesť tie zmeny. Ale mnoho ľudí je zaslepených a dokonca podporuje tieto zmeny. Je to aj v agende 2030 napríklad, pretože akoby vždy bolo pravidlom rozdeľuj a panuj, hej, pre tých, ktorí vládnu, ale tiež ďalším veľmi pradávnym pravidlom ešte z rímskych čias daj ľuďom chlieb a hry a ľud ťa podporí. Hej. A v podstate množstvo ľudí stále ešte verí tomu systému, že keď prichádza s nejakou zmenou, že tá zmena bude pre ľudstvo konštruktívna. Ale ľudia by sa mali poučiť z minulosti a uvedomiť si konečne, že každá tá zmena vedie ešte k väčšej snahe ľuďom zviazať ruky, zobrať im energiu, možnosti, slobodu, moc a podobne. Hej. S každou ďalšou akoby agendou prichádza ďalšia manipulácia, často veľa väčšia ako predtým. Hej. A tak teda je nemožné myslieť si, že systém sa zmení, iba ak sa zmenia ľudia na postoch, ak sa zmenia vlády, ak sa zmenia nejaké strany a ak sa zmení nejaká politika, pretože politika ostane vždy iba politikou a je veľký rozdiel medzi politikou a skvalitňovaním života kolektívu alebo ľudstva. Pretože do akej miery ten systém pracuje v jeho prospech, je vidieť, do akej miery sa to ľudstvo má všeobecne, globálne. A pozrime sa, čo sa deje vo svete, ako sa neustále prehlbujú tie rozdiely. Hej. Ako stále viac územia planety je poškodených a ako sú vzaté tým možnosti uživiť sa. Množstvu ľudí, ktorí žijú v súlade s prírodou, žijú jednoduchým spôsobom a v podstate ako sú nesprávne rozdelené zdroje a ako v podstate je neustále sa opakujúci scenár, a hovorila som o tom už pred rokmi, a čo sa v tom zmenilo, či sú to vlastne ekonomické krízy a ich riešenia systémom, ktoré sú v prospech systému, nie ľudstva, ak sú to nejaké kataklizmy alebo nejaké morové rany, hej, ktoré sa zase riešia v prospech toho systému, nie v prospech toho kolektívu. Pretože kto po covide, a je to už niekoľko rokov, dnes rieši, aké katastrofy to spôsobilo v živote obrovského množstva ľudí. Hej? A akoby sme neustále vedení do toho drž hubu a krok, hej, keď to musím povedať až takto. Tak napriek tomu, že mnohí to robia, tak môžu vidieť, že im to vôbec neprospieva. Pretože akoby neustále je nad ľuďmi držaný bič, kedy sa snažia stále viac pracovať, aby vôbec mohli si naplniť základné prostriedky pre život. Aj to často nie. A aby mohli vôbec mať nejakú strechu nad hlavou, hej, tak musia sa zadlžiť celé rodiny na celý život a ak potom to v tých rodinách neklape alebo v tom systéme, tak vlastne títo ľudia sú naozaj veľmi zneisťovaní. A často práve preto, že veria tomu systému a tie presvedčivé argumenty toho systému, kto je zodpovedný, hej, tak tu nemáme zodpovední, sú tí, ktorí narábajú s prostriedkami, ktoré na tej planete máme. Sú tí, ktorí dali moc tým, ktorí narábajú s tými prostriedkami. Hej? A je pravdou, že teda ak chceme zmeniť systém, tak ten systém musí padnúť a to nie je príjemné, najmä v čase toho pádu, kedy to pocítia úplne všetci. V čase pádu všetci cítia veľmi nepríjemné dôsledky pádu toho systému. Neznamená to, že sa stalo niečo zlé len preto, že sme sa snažili, aby ten systém padol. Naopak,
Je to daň za tú lepšiu budúcnosť, ale ako vravím, netreba sa nechať nachytať na nejakú zmenu, ktorú znovu priniesie systém. Pretože sa tu opakujú vojny, mory, ekonomické krízy dokola a vlastne neustále sa odčerpávajú prostriedky planéty aj ľudstva na to prežitie. A v podstate teda my potrebujeme byť pripravení na to, ak chceme niečo nové, že ten systém musí padnúť. Ak padá, tak prežiť to, ale konštruktívne nastavený s tým, že nám to umožňuje naozaj nastaviť nový spôsob života, ktorý sa ale musí odraziť v kvalite. Takže tí, ktorí sa snažia o niečo nové, tak nemôže to byť opäť s nejakou manipuláciou ešte väčšou ako predtým, ešte s väčším ujarmením ľudstva ako predtým, zaťažením ľudstva ako predtým, väčšej traumy pre ľudstvo ako predtým, hej. A teda, ak aj nevidíme ten progres v čase pádu toho systému, tak je to preto, že my potrebujeme sa vybudovať najprv znútra a keď k tomu pádu dôjde, byť vytrvalý v svojej vízii tej budúcnosti vytúženej, hej, byť zameraný na tú konštruktívnu víziu tej našej budúcnosti a budovať kvality v sebe, budovať bohatstvo v sebe, budovať všetko to, čo chceme, aby sa odrazilo, hej, v rámci toho nášho vedomia, v tom vedomí kolektívu a v tom vlastne v tejto našej realite. Pretože my už nechceme v podstate systém, hej. My chceme mať kvalitný život v láske, miery, harmonii, spolupráci a v tvorivosti, v rovnocennosti a rovnoprávnosti. A teda, aby ten základ v systéme bol pevný, hej, a trvalý, potrebujeme ho najprv vybudovať v sebe. A teda ten zámer nemôže byť nasmerovaný iba na náš individuálny život, nemôže byť iba sebecký, ale musí byť zameraný aj na pozdvihnutie celého kolektívu ľudstva, hej, čiže my do tých zámerov vlastných individuálnych potrebujeme zahrnúť celý kolektív, hej, a hoc tie naše časové osy sa budú líšiť, pretože množstvo ľudí, pravdu povediac, si vyberie reverzne kodovaný matrix tej iluzórnej reality, čo je vlastne syntetická realita umelej inteligencie, ktorej mnohí už odovzdávajú svoje vedomie tým, že ju používajú v zvýšenej miere a že ju nasledujú, lebo je to pohodlné. Hej? A je tu ďalšia časová os tých, ktorí chcú žiť v súlade s prírodou a ktorí nechcú drancovať jej zdroje, ktoré ju chcú chrániť, ale ktorí sa chcú postarať o tie vlastné zdroje pre seba, boli čisté, zdravé. A teda to je ďalšia časová os tých, ktorí chcú vytvárať komunity, ktoré sa budú navzájom podporovať a ktorí si budú vlastne dopestovávať pre seba všetko to, čo potrebujú pre svoje živobytie a kde bude založený tá prosperita na báze možno nejakej výmeny a podobne. Hej. A je tu ďalšia časová os pre tých, ktorí sú sústredení na cestu svojich rodín duše a hviezdnych rodín v rámci galaxie, v rámci svojej multidimenzionality, v aj iných hviezdnych systémoch a teda nie pre každého tá realita bude rovnaká, už nie len s ohľadom na spôsob, ktorým vnímame, pretože už dlhodobejšie môžete pôsobiť, že na tejto planete ľudia sú v rôznej vibračnej úrovni, v rôznom vedomí, hej, v rôznej šírke toho vedomia a teda aj tie budúce časové osy a reality budú rôzne. A nie len v rámci toho vedomia, ako vravím, ale keď som sa pýtala na tú koronárnu dieru a na to, že nám otvára vlastne túto novú cestu, hej, tak hovorí vlastne o tom, že teda sa nám otvára pre mnohých, ktorí sú pripravení na príjem tej vysokofrekvenčnej gamma plazmy, ktorí rezonujú s vysokofrekvenčným vedomím, hej,
tak tí môžu robiť ten kvantový skok, ale nie každý je pripravený. Tá pripravenosť v tej báze závisí od stavu zdravia, tej vnútornej homeostázy, fyzického tela, čo je nosič tej našej duše a v tejto realite nemôžeme inak iba s týmto fyzickým telom zažívať túto realitu. A teda musíme ho budovať ako chrám. Tiež je to stav nášho emocionálneho tela, čiže schopnosť nielen harmonizovať, vyrovnávať emócie, ale ich aj alchymizovať, čiže transformovať, transmutovať dokonca, v určitom prípade energie a teda týka sa to aj našich myšlienok, spôsobu myslenia, kvality našej mysle, spôsobu, akým používame a využívame našu myseľ a podobne. A teda všetky tie zmeny, ktoré sa teraz dejú, aj slniečko nám ukazuje, že je to takým našim zrkadlom, že ten portál máme v sebe, že je potrebné integrovať svetlo aj tieň a že máme vlastne vnímať tú realitu nielen ako sa nám javí prostredníctvom zmyslom nášho fyzického tela, ale aby sme ju vnímali z miesta toho rozšíreného vedomia, z miesta toho najvyššieho prejavu nášho bytia práve v každom prítomnom okamihu, ktorý sa môže meniť, tá kvalita sa môže meniť, ale my neustále máme ostať sústredení vlastne na to presvetľovanie tej reality, na osvetľovanie tej pravdy, na rozžiarenie sa v tej realite, tak ako to slniečko, a tak dnes to slniečko práve tu krásne svieti a povzbudzuje ma vlastne v odovzdaní tohoto posolstva. A je tu taký záver pre vás, že ten dnešok má odrážať to naše budúce smerovanie. A teda môžeme práve dnes rezonovať s tým slniečkom, že sa imi rozžiarime. A teda do akej miery my budeme svetlom, tak do takej miery bude aj tá naša budúcnosť svetla, koľko toho my prinesieme, čo my prinesieme, nie čo vlastne dostaneme, ten zdroj, tá zdrojová energia, ten zdrojový tok energií, vysokofrekvenčných energií preteká teraz prostredníctvom nášho bytia, našej reality permanentne. A je na nás, na čo teda sústredíme pozornosť, čo necháme, aby táto vysokofrekvenčná energia zosilnila v nás, v našom bytí a v našom živote a v tej realite. Pretože to je ohromujúca sila, ktorá zosilní to, čo už máme a na čo sme sústredení, a čím disponujeme. A teda tak skúsme byť rovnakým svetlom ako to slnko, rozžiarme ho v sebe, veď máme v sebe solar plexus a to je naše silové centrum, z ktorého môžeme žiariť ako aj z každej ďalšej čakry a celkovo z našej aury. A teda otázkou je, koľko láskyplného svetla si práve teraz z toho zdroja, z toho slnka, centrálneho slnka schopný prijať. A koľko z neho si schopný ukotviť na tej planéte, do jej energetickej mriežky, tej prírode. Toľko ti planéta, príroda vráti. Koľko toho láskyplného svetla si schopný venovať kolektívu. Toľko ti kolektív vráti. Do akej miery dôveruješ zdroju toho svetla v sebe, tomu mierotvornému, esenciálnemu, geniálnemu, láskyplnému
tvorivému, večnému, nekonečnému zdroju. Do takej miery ťa tento zdroj naplní a pozdvihne. A tak je na tebe, aké semienko dnes zaseješ, aký bude tvoj nový začiatok. Lebo dnes sa ako si sklbilo množstvo rozličných energetických, astronomických a iných udalostí, ako je fáza mesiaca, kedy je obdobie, kedy môžeme skutočne v tejto energii začať niečo nové tvoriť. Dnes aj zatmenie slnka, dnes aj počiatok nového roku, čínskeho nového roku ohnivého koňa. Ako som vravela, keď si poviete, čo to má s nami spoločné, je to vecou energií, ktoré prúdia na túto planetu a ktoré budú mať vplyv na všetkých, bez ohľadu na to, akého kalendára sa držíme, akého dátumu, akého roku, akej fázy mesiaca, akých astrologických situácií alebo astronomických. Pretože v skutočnosti my sme tým portálom. A ten portál nebude čakať niekedy na ďalšiu príležitosť. Otvorí sa ďalší, ale už to nebude ten istý portál. Už to nebude tá istá možnosť. Ak máme možnosť uchopiť niečo práve dnes, tak zasejme dnes to najláskyplnejšie, najharmonickejšie semienko svetla, mieru, lásky, súcitu, priateľstva, prosperity, hojnosti, dobra, dobroprajnosti, dobrosrdečnosti, schopnosti naozaj utvoriť takú realitu, po ktorej všetci túžime. A tak dnes je tá zodpovednosť na každom z nás, aj na tebe. Čo dnes urobíš? Čo dnes bude predmet tvojho zámeru, tvojej sústredenej pozornosti? To bude posilnené, to bude tým základným kameňom možno tej budúcnosti. Tak si vyberajme, voľme, sústreďme na to, čo je najpozdvihujúcejšie v tomto prítomnom okamihu a v každom ďalšom. Pretože tá budúcnosť je práve prítomný okamih. Práve